Najviac hodín som nalietal na typoch L29 Delfín a L39 Albatros. Toto je síce nová verzia NG, krásna, ale ja som lietal najmä na tých starších. Pýtali ste sa, myslím, že to bol Martin, na akých typoch a koľko hodín. Celkovo mám nalietané niečo vyše 1200 hodín, najmä na Delfíne, Albatrose a potom na iných typoch malých, ktoré sa snažím lietať ešte teraz.